Na týchto 5 vecí dbaj, ak zakladáš svoj vlastný kvások. Ako prvé je múka a jej čerstvosť. Do kvásku určite používajme len múku, ktorá je v rámci minimálnej doby spotreby. Teda múka, ktorá každá jedna to musí mať, takto na vrchu obalu dané dokedy má minimálnu dobu spotreby. Múka, ktorá už je po tejto dobe minimálnej spotreby, radšej použijeme na niečo iné, na kváskovanie, na zakladanie kvásku ju už nepoužívajme, pretože by nemusel vôbec kvások dobre potom pracovať. Číslo 2. Jablko na prvé dni zakladania kvásku. Málo kto to robí, málo kto to používa, ale ja to vždy radím, pretože jablko, aké domáce, aké v biokvalite, bez postreku, úplne super, pretože pomôže navodiť správne pH v kvásku, kde sa potom lepšie zobudzajú baktérie, o ktoré nám presne ide. Takže ak máme možnosť, pridajme tam pár väčších kúskov jablka. Nerozbíjajme ich, ale len ich tak premiešavajme na prvé asi 3 dni. Následne presne, tak ako hovorí návod, už pokračujeme. Bez neho je to len na tie prvé podporné dni. Môže sa vám potom stať počas pestovania kvásku, a to je číslo 3, hustota kvásku, že vám kvások zredne. Normálne, že dodržujete všetko tak, ako má byť, ale on postupne je redší a redší. A je to úplne, dá sa povedať, niekedy je prirodzené a normálne, pretože vplyvom fermentácie jednoducho enzymy pracujú a celá tá masa môže zrednúť tým, ako to tam celé všetko pracuje. Ak sa vám to stane, tak len jednoducho kvások zahustíte. Použite rovnaké množstvo múky, ako normálne používate, s tým, že pridajte menšie množstvo vody. Napríklad v konkrétnosti, ak krmíte kvások počas zakladania 30 g múky a 30 g vody a je redší, čo môžete vidieť aj na tom, že má oveľa menšie a bublinky a je ich menej, logicky, lebo tá voda je ťažká, takže to vytláča, bublinky tam nie sú správne vidno. Ale teda nakrmte takýto kvások 30 g múky a možno len 10 g vody. Zamiešajte, nech to zhustne. Je možné, že to budete musieť zopakovať ešte možno aj druhýkrát, aby ste navodili naspäť takú hustejšiu konzistenciu. Riekite sa pocitom a pohľadom, ten vás povedie najlepšie. Viete, čo sa môže stať? Číslo 4 je, keď kvások padá. Jednoducho vy kvások nakrmíte ráno napríklad, odídete do práce a viete, že do ďalšieho dňa, keď sa krmí už len jedenkrát denne, tak by mal vydržať. Lenže vy badáte pred ďalším krmením, že on už padá, že on už klesá. Vidno to na zašpinených stenách pohára. A jednoducho kvásku je teplo, pracuje rýchlejšie a v tom prípade mu jedenkrát denne krmenie nestačí. Je potrebné, aby ste ho znovu začali krmiť dvakrát denne, čiže ráno a večer. Jednoducho je hladnejší, tak ho rešpektujme. Kvások budete mať možno vypestovaný aj skôr, ale teda určite, ak vám padá, nezostávajte na krmení jedenkrát denne, pretože takto si ho vlastne oslabujete. O čo nám vôbec nejde, nám ide úplne o ten opak, aby zosilnil. Takže keď je kvások riedky a zahustiť, keď kvások padá, krmiť častejšie. Posledné číslo 5. Niekedy sa môže stať, že sa vám na kvásku objaví pleseň. Zhodou okolností možno v múke boli zárodky plesní a takto sa prejavili. Možno v pohári boli zárodky plesní, možno sa niečo šírilo vzduchom. Skrátka jednoducho, pokiaľ sa vám tam ukáže pleseň, žiadne zachraňovanie, ale hneď zahodiť a začať odznovu. Ak ste náhodou už boli dosť ďaleko v pestovaní a toto vás, dá sa povedať, takmer aj odradilo od toho, že znovu by som mala začínať, v tom prípade bežte na e-shop chuťodnaty.sk a tam už je kvások vypestovaný, dostupný, živý, kvalitný, silný, aktívny, ten, ktorý používam aj ja sama. Čiže kľudne takto sa viete dostať už k dopestovanému, vypestovanému, silnému, kvalitnému kvásku, ak by náhodou. Čiže na záver, 5 vecí, na ktoré treba dbať, je múka a jej minimálna doba spotreby, jablko na prvé dni zakladania kvásku a hustota kvásku a keď kvások padá,
a keď náhodou ochorie, chytí sa tam nejaká pleseň. Na toto treba dbať. Samozrejme, mohli by sme ešte pokračovať nejakými ďalšími, ale toto je 5 takých najhlavnejších vecí, na ktoré treba dbať na to, aby ste vy sami s vlastnou vašou mikrobiotou vypestovali kvások, ktorý vám bude piecť chrumkavé, perfektné chleby. Nech vám to pečie, nech vám to kváskuje.